Šenkvický gypsy kradne v obchodoch čipsy, na Mike trepe nezmyslí, čo si o sebe myslíš? Jo, zdravím, hrdino. Si hrdina takto na internete, čo? Ale spraviť nejaký normálny track, neviem, čo sa s tebou porobilo. Aby si radšej počúvať takéto ambientné meditačné hudbičky. To si ty dobrý a nepchať prsty tam, kam nepatria, napríklad do nejakej kundičky špinavej, tam určite si pchal. Takže teším sa na nejaký tvoj disty, bastardis.